Pán Holienčík, vy ste sa vrátili do Úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Ako sa pozeráte na situáciu, že po tom, čo sa deje na Ukrajine, konflikte na Ukrajine a potom, čo bol vlastne plynovod, ktorý mal kapacitu 90 miliónov kubíkov, tak táto dohoda koncom roka má skončiť? No pre Slovenskú republiku to bude mať naozaj negatívny dopad, nakoľko prúd plynu z východu na západ bol pre nás najlacnejší, pretože boli sme prví v reťazci a keď budeme ten plyn dopravovať zo západu na východ, tak sme poslední člen. Po nám sa potom narátajú všetky ostatné prepravné poplatky cez štáty, cez ktoré plyn prejde. To znamená, že v tom prvom prípade naozaj bolo najlacnejší, alebo je ten pre nás ten preprava, alebo tá poplatky za prepravu plynu je skutočne ako najlacnejšie. Ako sa pozeráte na situáciu, ktorá môže nastať po konci roka? Ako to budeme riešiť? A čo môžu očakávať koneční spotrebitelia, užívatelia? Ako môžu narast ceny? Na rok 2025 už máme jasné ceny, to znamená, tam sa neodrazí celkom, alebo v minimálnej miere táto skutočnosť, ale môže to mať negatívny dopad pre priemyselných odberateľov, ktorí nie sú regulovaní a ktorí nakupujú cenu plynu alebo nakupujú plyn na spotových trhoch. Čiže keď ho nakúpia napríklad v Nemecku, tak z Nemecka ho musia dostať ku nám. Keď ho nakúpia v Rakúsku, takisto musia dostať ku nám a tam do toho sa narátajú im všetky tie prepravné poplatky za kapacitu, ktorá súvisí s tým, že ho musia dostať proste ku miestu odberu. Ceny elektrické energie, ceny plynu úzko súvisia. Čo môžu čakať spotrebitelia, ktorí používajú vyslovene elektrickú energiu? Čo sa týka elektrické energie, tak nepredpokladáme, že by došlo k nejakým výrazným zmenám. Priemerná cena elektriny na Slovensku ostane rovnaká ako tento rok, aj bez zásahu štátu, alebo bez nejakých diskutovaných dotácií štátu. Čiže elektrina ostane na nule. To isté platí predpokladané pre odberateľov v priemyselnom sektore. Nakoľko regulované, úrad reguluje nielen pre odberateľov domácnosti, reguluje aj koncovú cenu, aj teda dodávku, ale pre priemysel reguluje akorát všetko okrem dodávky, to znamená reguluje všetky dopravné cesty a ostatné poplatky. Čo sa týka teda výsledného dopadu pre priemysel, tak takisto to bude pozitívne, nakoľko aj pre priemyselných odberateľov. Úrad vo vyhláške pripravil určité úľavy, to znamená zvýhodňuje tých, ktorí sú energeticky náročnejší a ktorí sú naozaj podstatní, alebo pre ktorých tá cena je podstatná, aby boli konkurencieschopní na svetových trhoch. Výhody ruského plynu spočívajú v tom, že je najlacnejší, že tá logistika bola jednoduchá, ale aj napriek tým sankciám, ktoré sú zavedené voči Rusku, ten ruský plyn do Európy, do európskych štátov prúdi. Dá sa to nejak ovplyvniť, alebo ako to, že niektoré štáty uposlúchnú tieto sankcie, niektoré nie? Ja stále tvrdím, že Európa bez ruského plynu sa nezaobíde. Aj skvapalný plyn, ktorý sa dostáva do Európy, aj ten je ruský, alebo časť z neho je ruská určite. A nedávna štatistika publikovaná Európskou úniou alebo agentúrou pre spoluprácu európskych regulátorov hovorí o tom, že zhruba 16% objemu zemného plynu pochádza z Ruska a bez neho naozaj skutočne, keby tento plyn nebol, tak Európska únia skrachuje. Alebo tam jednoducho priemysel nebude konkrétne schopný. Keď vypukla kríza na Ukrajine, tie ceny plynu alebo elektrickej energie veľmi oscilovali. Videli sme, čo sa dialo na burze, videli sme aj, čo urobila minulá vláda, keď zastropovali tie ceny na takom maxime, ktoré bolo pre Slovensko nevýhodné. Dá sa tá situácia nejak skonsolidovať aktuálne? Ja neviem, z akých podkladov vychádzali vtedy moji predchodcovia, alebo vláda, keď zastropovala ceny na úrovni, povedzme, elektrickú energiu za 199 eur za megawatt hodinu a plyn na 99 eur za megawatt hodinu, tie ceny boli nereálne už vtedy. Čiže neviem, z akých podkladov to vtedy bolo vypočítané. Ja si myslím, že
tá cena bola prívysoká. My v súčasnosti vychádzame z reálnych cien na trhu a z predpokladov, ktoré budú na rok 2025 a na rok 2026, ako sa bude vyvíjať cena na burze. To znamená, že ďaleko, ďaleko nižšie sú, tie ceny budú nižšie. Keď zoberieme predpokladajú prognóza vývoja ceny zemného plynu na rok 2025 je na úrovni zhruba 36 až 48 eur za megawatt hodinu oproti tým 99 eur, ktoré zastropala predchádzajúca vláda. A to isté platí aj pre elektrickú energiu, kde cena bola zafixovaná na úrovni 199 eur za megawatt hodinu. A v súčasnosti sa cena pohybuje, prognóza je taká klesajúca. To znamená, že v súčasnosti cena sa pohybuje okolo 95 eur a v roku 2027 predpokladá, že klesne až na 70 eur za megawatt hodinu, čo týka elektrickej energie. Informácie z SPP hovoria, že zásobníky sú na Slovensku naplnené. Máme dosť zásob plynu na celú sezónu až do jary. Čo bude potom? Zásobníky nie sú pre nás podstatné, respektíve sú podstatné v tom v zmysle, že pomáhajú dodávkam plynu, ale pointa je v tom, podstatné je v tom, že musíme mať dostatok zmluvných kapacít na dodávku plynu. To znamená, že máme dodávateľov, ktorí nám v čase, keď ho potrebujeme, ten plyn tak aj dodajú. A toto SPP má vyriešené. Zásobníky plynu sú dôležité, hlavne z toho titulu, že keď vznikne nejaká situácia mimoriadna, to znamená, že keď napríklad príde tuhšia zima alebo poklesnú veľmi teploty alebo stúpne odber, tak vtedy ich využívame. Ale pre z dlhodobého pohľadu alebo pre zásobovanie Slovenska je podstatné kontrakty, ktoré má podpísané SPP alebo dodávateľa plynu pre odberateľov. Aké možnosti máme v roku 2025? Viem napríklad, že Maďarsko rokovalo s Ruskom. Je možno ten tranzit alebo spolupráca s Maďarskom jedna z ciest? Samozrejme, akákoľvek cesta, s ktorou sa dopraví zemný plyn na Slovensku, je výhodná. Ako na začiatku povedali, že keď skončí kontrakt medzi Ruskom a Ukrajinou na dopravu zemného plynu z východu na západ, tak pre nás, pre Slovensko, keďže sme krajina hraničná, tak je akákoľvek cesta dobrá. To znamená, máme prepoj s Maďarskom, máme prepoj s Polskom, máme prepoj s Rakúskom aj s Českom. Takže my de facto máme zabezpečenú trasu, cez ktorú sa ten zemný plyn môže dostať. Otázka je to, či tie trasy nie sú obsadené, to znamená, či tie dopravné cesty nie sú niekým zazmluvnené. A to je bohužiaľ otázka taká, že to nevieme, respektíve vieme, že tieto trasy sú obsadené a s tým sa bude podľa môjho názoru kupčiť aj do budúcna. To sú tie subjekty, ktoré využijú situáciu, že plyn nebude k nám prúdiť cez Ukrajinu a bude prúdiť možno cez iné kanály subjekty. No to sú špekulantské skupiny alebo rôzni špekulanti, ktorí toto poskupovali, tieto trasy, a v súčasnosti alebo vsádzajú na to, že ich za draho predajú. Vy ste nedávno absolvovali stretnutie v Paríži s vašou rezortnou kolegyňou, s šéfkou Úradu pre reguláciu sieťových odvetví, kde sa rokovalo aj o zelených energiách. Ako vidíte ich budúcnosť? Stále ja razím tendenciu, alebo zase zastávam názor, že zelená energia áno, že je výhodná, ale vtedy, keď sa používa, alebo keď sa vyrába rozumne, to znamená používať zelenú energiu áno, a respektíve vyrábať zelenú energiu áno, ale používať ju alebo spotrebovať v mieste spotreby. To znamená, že vyrobím ju tam, kde ju aj spotrebujem. To je podstatné a to isté, tak túto istú tendenciu razí aj Francúzska republika alebo Francúzsko, kde naozaj takisto sú, alebo majú ten istý názor, že netreba prepravovať zelenú energiu z bodu A do bodu B tisícky kilometrov, ale vtedy ju treba vyrobiť tam, kde ju aj spotrebujeme. A v neposlednom rade zase nie všetká energia musí byť zelená. My aj Francúzska republika máme podobný energetický mix, kde veľa, veľa energie vyrábame z jadra. Čiže 70% zhruba produkcie alebo spotreby na Slovensku aj vo Francúzsku sa vyrobí z jadra, čo je pre nás výhodné, lebo jednak je tá energia z tohto jadra je veľmi lacná a je de facto aj zelená. Ako sa pozeráte na používanie biomasy? Biomasa to je podobné ako zelená energia, však vlastne to je zelená energia. Súhlasíme takisto s biomasou. A takisto ale v mieste, tam, kde je výskyt biomasy,
tak tam ju máme aj vyrobiť elektrinu alebo energiu z toho, z tejto biomasy, a tam ho treba aj spotrebovať. Čiže nevoziť, priťažené za vlasy, že nevoziť tá biomasu ako hmotu stovky kilometrov tam, kde sa vyskytuje, do miesta výroby elektriny, ale naopak tam postaviť elektrárne, kde je tieto biomasy dostatok a kde bude lacná, preto aby sme v konečnom dôsledku vyrobili lacnejšie elektrinu. Pretože výroba elektriny z biomasy je takisto náročná, hlavne finančne. Keď to berieme, že z jadra nám priemerne vyrobíme elektriku za priemernú cenu 50 eur za megawatt hodinu a z biomasy je to ďaleko cez, alebo ďaleko viac ako 100 eur za megawatt hodinu. Čiže to tam, pod to všetko sa podpisuje jednak cena biomasy a jednak dopravné vzdialenosti a vlastne obsluha zariadení a ostatné veci. Takže nie celkom ako biomasa je lacná, nie celkom je výhodná pre všetky, pre každého spotrebiteľa. V rámci tých energetických mixov netlačí Európska únia aj na veterné elektrárne a stavbu vrtul na Slovensku? A čo by to znamenalo? Áno, je to módny trend, čiže táto zelená energia, čo sa týka vrtul alebo veterných elektrární, je síce v Európe obľúbená, ale na Slovensku nemá miesto, pretože jednak to máme, sme obmedzení napríklad národnými parkami, ktorých máme veľa, máme tu dopravné trasy letecké, máme tu iné obmedzenia v tom zmysle, že nie všade sa môžu postaviť a jednak sú to rôzne ešte biokoridory a okrem toho posledná vec, alebo hlavná dôležitá vec je tá, že z vetra sa alebo veterné elektrárne dokážu prevádzkovať alebo vyrábať elektrinu zhruba 2100 hodín do roka. Ale rok má 8760 hodín. Čiže zvyšných 6000 hodín musí niečo nahradiť. To znamená, musíme tak či tak mať, či už klasické fosilné paliva alebo jadrové paliva, z ktorých sa dá vyrobiť elektrina. A čo teda samozrejme, že je náročné, keď postavím si fotovoltaiku, veternú elektráreň, kde výrobná cena tejto elektriny je zhruba na úrovni 90 eur za megawatt hodinu a z toho jadra je tých 50, takže čo je pre nás výhodnejšie? Jadro, ktoré nám robí 8000 hodín do roka, alebo vietor, ktorý nám robí iba 2000 hodín do roka. Čiže to je jednoduchá úvaha, ktorá základnej školy si to vie spočítať. Keď hovoríte o tom jadre, je to najčistejšia forma výroby energie. A videli sme, ako sa to preklapa aj v Nemecku. Premiér hovorí o tom, že mali by sme teda dostavať jadrový reaktor a byť nielenže samostatne vyrábať si energiu pre Slovensko, ale byť aj vývozaschopný. Ako sa na to pozeráte vy? No samozrejme, že pre nás je pre Slovensko podstatné, aby sme boli produktívni, to znamená, aby sme vedeli elektrinu alebo sebestačne a predáť elektrinu aj za hranice, čo je vlastne záujem každého členského štátu. Máme tu blízko seba Ukrajinu, ktorá bude naozaj po tom konflikte, ktorý tam prebieha, asi potrebovať dostať veľké množstvo energie, elektriny. To isté na Balkán. Cez nás máme veľké koridory, ktoré prechádzajú, cez ktoré môžeme zásobovať Balkán, cez ktoré môžeme zásobovať iné štáty. Takže čím viac budeme mať zdrojov, tým to bude pre nás lepšie, tým to bude lepšie pre ekonomiku Slovenska. Už len na záver, pán Holienčík, čo by ste odkázali občanom, aby nedostali nejaké šokujúce faktúry v budúcom roku za spotrebu energií? Majú šetriť, majú si dávať pozor na to, koľko kúria, koľko vetrajú? Tak každý je sám sebe hospodárom alebo sám sebe pánom. To znamená, že vedia ľudia určite si spočítať. Nepredpokladáme, že by nejako dynamicky alebo dramaticky narastli ceny. V oblasti elektrické energie určite nenarastú. Čo sa týka zemného plynu, tak tam sa to odvíja, ako ste spomínali na začiatku, od tých dopravných trás. To znamená, že keď skutočne budeme musieť dovážať zemný plyn zo západu na východ, tak tá cena bude troška ešte vyššia. O koľko? V percentách? Desiatkách? Toto nevieme ešte povedať dneska, pretože cenové konanie ešte nezačali. Keď dostaneme podklady, tak budeme vedieť sa lepšie k tomu vyjadriť. Ale zase nebude to až tak dramatické. A pre domácnosti, keď môžem takto skrátka povedať, tak pre tých, ktorí na zemnom plyne len varia, to sú klasicky tí bytovkári, to znamená, to je tých zhruba 700 000 odberateľov, tak tým sa zvýši poplatok, tak predpokladáme, za rok oproti tomuto roku zhruba o 11 alebo 12 eur. Čiže to je zanedbateľný nárast.
pre tých, ktorí si pripravujú alebo ohrievajú teplú vodu, to znamená, že majú pretokové ohrievače rôzne, tak u tých sa cena ročne zvýši asi o 200 eur. Ale zase je to správanie toho odberateľa pre priemerný byt, v ktorom žijú traja ľudia a byt má 70 metrov štvorcových. Čiže každý odberateľ podľa jeho správania sa tak to môže mať, ale ten dopad môže byť u každého iný. Hovoríme asi o 1 500 000 domácnostiach. Premiér oznámil, že možno budú aj nejaké dotačné schémy pre domácnosti. Viete o tom povedať viac? Toto je téma pre vládu, o tomto rozhoduje vláda, ministerstvo hospodárstva. My ako úrad máme za úlohu stanoviť, alebo naša kompetencia stanoviť koncové ceny a tú úlohu si splníme do konca roka, kde 1.12. oznámime všetky ceny pre všetky komodity, či čo sa týka vody, elektriny, tepla a plynu. Pán Hlinčík, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Všetkým prajem pekný deň.